Moje meno je páter Peter Búša, som správca jezuitského kostola a nachádzame sa pod jezuitským kostolom v jeho kryptách. Ja to tu poznám, tento prístup poznám. A nachádzame sa vlastne v jednej takej z časti trnavského, nazveme to tak, podzemia. Je to vlastne krypta pod jezuitským kostolom Najsvätejšej Trojice. Vonku v kaplnke je vlastne oficiálny vstup do krypty, len tam by sa musela odtiahnuť jedna spovedelnica. Potom sú vlastne schody, ktoré sú tuto. Človek vidí to, čo je vonku, ale ho nejako si láka to, čo je pod zemou a sa mu to zdá také tajomné. V podstate je to klasické miesto, kde sa pochovávali ľudia v minulosti. Nad nami je vstup do kostola a dve väže tohto kostola. Keď vstupujeme viacej do krypty, vidíme po stranách hrobové miesta. Hlavne to používali reholníci z rádu Trinitárov, ktorí pôvodne postavili tento kostol v roku 1729, ak sa nemýlim. Keď sa v podstate prechádzame po tých jednotlivých častiach krypty, vidíme niektoré tieto miesta sú obsadené. Prechádzame do ďalšej časti, kde je teda ten kamenný oltár a stĺpy, ktoré držia časť nad hlavným oltárom. Za komunizmu, tým, že tu reholníci neboli, tak kto tu už bol, tak si to všetko poprechádzal, poprezeral, že čo tam vlastne je. Takže, čo je také smutné trošku. Tuto na tejto strane, alebo v tejto časti krypty, nájdeme aj pár hrobových miest členov šľachtických rodín, ktorí tu tiež boli v minulosti pochovaní. Sme vlastne v úplne zadnej časti celej krypty, kde je asi najviacej hrobových miest. Väčšina je popolnená a ostatné sú pootvárané. Niektoré tie časti sú aj porozbíjané, keďže tá ľudská zvedavosť nemá svoje hraníc, tak ľudia sú teda zvedaví potrebujú to otvoriť, že čo tam bolo. Pritom tí reholníci, ktorí tu boli chudobní, jednoducho pochovaní do trúhiel. Tam k tomu nič pridávané nebolo, takže tam veľmi čo pozerať není. Tak na tom pingpongovom stole, to tí mnísi, čo tu boli v tom 1750, oni boli veľkí takto fanúškovia pingpongu, tak to tu mali normálne želigu.